Takže náš projekt v Dream Machine sa volá kafetéria GT Club Kecerovce, kde chceme vytvoriť miesto pre mladých ľudí z Kecerovského a Ošavského mikroregiónu, na to, aby sa mohli tam schádzať, aby mohli viesť diskusie, aby sa tam mohli vytvárať rôzne neformálne vzdelávacie bloky a aby jednoducho tam vznikol priestor, kde môžu slobodne vyjadriť svoj názor a svoje potreby. Bude ho dohrávať v komunitnom centre v Kecerovciach, ktoré bude plno zrekonštruované a obec získala peniaze za úradu vlády Slovenskej republiky sumou 120 tisíc a takisto 5% daruje obec na, na náš projekt, čiže sa z toho veľmi tešíme. Takže určite to bude pre nás ako pre mladež prínosom jednak, pretože ja som aj keď v Stačkoviest, tak veľa aktivít máme spoločných, kde sa vlastne stretávame v tom komunitnom centre, že určite to bude dôležité, že budeme mať svoje miesto, kde môžeme kedykoľvek vstúpiť bez ohľadu na to, že nás tam aj môžu vyhnať. A tak zapojiť som sa akože len tak informačne zatiaľ, lebo sme v prvej sfére plánovania, čiže zatiaľ to je naplánovať svojej úrovni. Určite to priniesie poprvé veľkú radosť a potešenie z toho, že aj keď sme romáci, tak niekto o nás vie a niekomu veľmi záleží na tom, že by sme boli aktívni a že by sme mali ten svoj priestor pre seba. Príchodom komunitného centra v roku 2003 sa zmenil vlastne pohľad mladých ľudí a dostali oveľa viacej šanci na seba realizáciu príchodom aktivít JEP projektu Kecerovce Olšava sa to zlepšilo o ďalší stupeň. Mladí ľudia sa aktívne podielajú na estetizácii obce, na rozvoji svojich obcí, pretože je tu zapojených viac obcí, a to Kecerovce, Vtačkovce, Boliarov a Rankovce. Takže je tam spolupráca medzi týmito dedinami a vidím, že sa to zlepšuje stále viac a viac. Kafetériu vítam ako priestor na spoločné stretávanie, sa ako priestor, ktorý zabezpečí mladým ľuďom, že sa budú cítiť akceptovaní a že budú aj týmto spôsobom ocenení za ich aktivity, ktoré doteraz urobili pre región v rámci rekonštrukcie komunitného centra sa nám posla, podarilo teda osloviť všetky štyri obce, v ktorých mladí ľudia pracujú je v je programe no a v podstate máme tam vytvorených viacero projektov, ako napríklad wall kde mladí ľudia sa naučili rôzne techniky malovania, čo dôkazom je vlastne aj vymalovanie rôznych verejných priestorov a tam by sme vlastne chceli využiť zase tento potenciál a, a teda tých nájdených maliarov, ktorí mohli v podstate vymalovať a, tie priestory tak, aby boli naozaj a, a, vytvorené pre mladých ľudí, aby sa mladí ľudia tam dobre cítili. Zároveň by sme chceli tam použiť techniku vykladania kameňov, teda mozaiku vytvorenú s e, kameňom, kde zase e, mladí ľudia dostali novú možnosť e, v ďalšom projekte, v projekte Rock sa naučiť naozaj murovať a vytvárať mozaiky z kameňa. No a v ďalšom projekte, teda e, e, Gypsy Needle alebo Romani sú, sa mladé dievčatá naučili vytvárať rómske tradičné kroje, ktoré chceme tiež zapracovať do tých priestorov a v podstate, aby sa tam nachádzali rôzne tie tradičné prvky rómskej kultúry. V blízkej budúcnosti to vidíme asi takto, že určite keď sa celá, celý priestor vlastne zrekonštruuje, pomaluje, vlastne zoženieme tam alebo vyrobíme svoje nabytok, tak očakávame zo začiatku najprv, že by sa mládež, vlastne, že by mládež vlastne si vážila tie priestory, že by sa o to starali a že by získali sme nejakú aj zodpovednosť za ten náš priestor a ukázali by sme verejnosti, že sa to dá, že aj my máme zodpovednosť a vlastne prístup k takýmto veciam. Ale čo sa týka tých troch rokov, tak ja si to nevidím tri roky, ja by som, to skr... ja by som úspech očakávala určite skôr. Však, Robo? Ja si myslím, že skôr kaviareň. Ja vidím kaviareň o tri roky tak, že a samostatná kaviareň bude takým strediskom, kde sa jednak mladí budú stretávať. Tak ako aj Romanka hovorila, že si budú vážiť a budú budú sa snažiť byť zodpovední za veci, ktoré budú mať v tej kaviarni. Ale dosť podstatné pre mňa je, aby tá kaviareň e, zarobila, zarobila na svoje výdavky, ako sú napríklad čaj, káva a možno nejaké stolové hry. Hej? A že nebude to len obyčajná kaviareň, ale fakt, že kde sa ľudu, ľudia budú s radosťou vrácať deň čo deň. A to, toto je pre mňa myslím si, že podstatné. Hej? Aby sama na seba zarobila. Ja som presvedčený, že o tri roky bude ten priestor naozaj slúžiť širokej verejnosti, nielen mladým ľuďom, ale nielen mladým Rómom teda, ale že tam sa vytvorí priestor na to, aby sa odbúravali tieto bariéry a aby sa naozaj mládež Rómovia, Nerómovia mohli stretávať na jednom mieste, takže dúfam, že práve tento priestor poslúži na to, aby sme mohli sa spájať s majoritným obyvateľstvom a vytvárať spoločné hodnoty či už teda na lokálnej úrovni alebo aj na tej medzinárodnej úrovni. Dream Machine je... Yeah. Zivý. Projekt. <laughs>